Tak. Už to natáča? No konečne. Čavec ľudia, takže konečne ma zdraví celé NFSA, okrem Filipa. Áno, Nikolás, no. Nikolás, a konečne vidíte aj Adama. Neviem, ale ty si taký hýboprský, tyže. No, zabudol som na diváka. Ty ako keby si sa hambil. Ahoj, ti tu je Gogo. Dobre, takže našli sme novú funkciu na YouTube, rozmazávanie postavy, to znamená iba hlas. Ide s vami, keby ste mali s nejakým problém. Ale ja to vyriešim. To vidíte už tretíkrát. Zabil. Ale nikdy neviem pochopiť, že vždy ideme okolo školy. Zapamätajte si, aj dneska je šok, tak to pôjdeme. Hej, koľko je hodín, chlapci, neviete? Ja mám taký monopolka, ja som Víš, aby som vedel a podať divákom, že kedy odkladám do školy. Na čo ideš? Prestaň sa mu. U teby ho. Mám novú značku. Ukáž. Tak. Ja neviem, čo mám s tou taškou. Buď som si ju len nasiel. Alebo neviem. To kto bol? Aha. Na Havaji! Dobre. Dúfam, že to tam bolo vidieť. Si neoplatí. No mám ceruzku, ale potrebujem si Neviem, o čom sa tu vy bavíte, ale vidíte, diváci. Fuck. Dokiaľ nedá sa priblížiť, to čo je? Lebo máš rukavicu a s ním to desne klouže. Áno. Jak hento, videl si to video, rozmalovačka. To je strašne lizdravé. Ide pomôcť. Sem chodí Aj strašne mi to klouže. Marek, ty si úplne... Už natáča aj ty. Mňa už toho zjabajú ruky. Čo? Mne horko na ruky. No viete čo? Ideme do pasáže. No takže toto bolo... Daj to pred seba. To není možné, takto. Nikolás. Tak to vidíte iba mňa, to je dobré. No a mňa nie. Nie. Prečo nemajú ľudia vykladať troška vyššie? To netrvá. To je hnusné to takto furt držať. No to je hnusné. Ale tak je to povedené. Aj to bude konečne stromček, aj výzdoba. Dostali rozum. No to už bolo. Ja viem. Dávno. Minulý rok nie. Či nie? Ne? Ne, kuchaj. Dúfam, že tam je aj nová kamera. Ukáž divákom. Ukradneme darček. No, dobre. Som ti to zamkol. Prečo? Preto, aby si to nemohol omylom stopnúť. Ďalej! Vyššie! Ne. Nemôžem sa kúkať, že si to hraje. Ono, hraje. Ja sa vám zabijem. Hej, sem nemôžete ísť do dverí, to vybijete tie dvere. Poďme. Vy máte krásne namalovanú hlavičku. Počkajte. Ako vidíte. Tá baba tam jedla, kúkala sa na teba, že čo tým mobilom. Že si som sprostý. Že blaboceš do Androidu. Veď Android je môj kamarát. Ale on je taký starý. Poďme na to. A čo, že fontány nejdu? Je to bláto strašné. Ináč, že ten Ujko nám už tu nadával. Futbal! Áno. A tady to chodia milión ľudí. Chodí milión ľudí. Ďalej. Ľudí. Vyššie. Ďalej. Počkajte. Toto je reklama. Reklama na cigarety. Áno. Jo. Kúpte si, cigarety sú dobré. Takže ešte veľa ľudí mi vravelo. Ale ne, uvozovka. Veľa ľudí mi vravelo. Vlastne. Veľa ľudí mi vravelo, že to je v nízkej kvalite, aj keď by to vravelo iba moje svedomie. Ale to je vedľašie. Pozor na túto trávu, už nie. A sme v keli. Daj to ďalej. A poďte. Nič, nepoď
vyššie. Rušia audio. Možno aj intro. Filipa nevidíte, to je nám ľúto. Filip je verný, nechceli s nami. Sráč. Vyradíme ho z klubu a bude to NJSA. NJSA. Áno, chceli by sme pridať. Jo, Ako sa volá henten let's player? Jakubík. Jakuba neprimajte. Volaj, Jakubísko. Hovor iba meno, Niko. Nik. Čož Nik, čo chceš? No to šuškanie vlastne. Ja viem, šuškať by sa pred verejnosťou nemalo, ale neviem, či je verejnosť jedno pozretie. A to bolo, keď som to ja ukazovala babke. A to mi vyrábila, že sa až moc predvádzam. Však babička moja, aj Nikolasová. Aj tebe to vravila? Ukazuješ, máme tieto videá? Ona si chcela sama, to je v pohode. Dobre, dúfam, že ťa má na odbere. Keď budeme mať 20 odberov, spravíme špeciál. Intro. Áno, na mojom starom kanále. Aha, ale Samo stratil Pinnacle, ako ste už mohli počuť. Takže je taký sprostý, že stratil aj rozlíšenie. Ja som furt minul na rozšírenie. Prosím! Toto by ste milí diváci nemuseli vidieť. Prosím ťa, zavri to žlté auto, ty! Ďaude. To už som dávno robil. A hej, ďalšie. Poď sem, ty trúlík. Prepáčte, Nikolás. Ten je. Znova. Koľko natáčame už? 6 minút. Aj To nie je žiadny rekord. Rekord je 26. Kde si ma ďalej, vyššie. Ja ťa vidím, Adam. Si za tou rincou. Je tu mama. Aj detko, aj ba. Yes! Ideme do modeláctva. Nie, poďme už, poď. Poď, Adam. Ideme. Nemôžeš kazovať do roboty. Čo? Môžeš kazovať do mojej mamy alebo ty. Opýtaj, či môžem. Prepáčte. Nedohodli sme si to pred videom. idem. Ďalej, vyššie. Čo ti to mám stále spomínať? Čo to domkne? No, normálne ako zamkýnaš. Dobre, takže čavec ľudia. Počkaj. Dokiaľu. Čo? Takže dámy a páni, ďakujem. Ne, že to- dovolili toto. A Nie, uvidíme sa na budúce. pokračovanie na budúce. Dokiaľu.